Aj v piatok 7. októbra sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić bol dnes prítomný na ceremonii otvárania nového objektu fabriky MTU v Novej Pazove, v ktorej sa budú opravovať časti leteckých motorov. MTU je popredným výrobcom motorov pre lietadla a jeden z najväčších svetových poskytovateľov služieb údržby leteckých motorov. Na slávnostnom otváraní sa zúčastnila aj veľvyslankyňa Nemecka v Srbsku Anka Konradová, predseda obce Stará Pazova George Radinovič a predstavitelia leteckého priemyslu. Povrch objektu je 39 000 m². V prvej fáze zamestnajú okolo 400 pracovníkov a neskôr je plánovaný celkový počet pracovníkov okolo 1800 až 2000. Spoločnosť MTU spolupracuje aj s ministerstvom školstva. Pracujú na tom, aby sa v Belehrade posilnili kapacity na Akadémii letectva s cieľom, aby sa z nej stalo popredné školiace stredisko pre povolanie v letectve. Momentálne sa vo fabrike dokončujú vnútorné inštalácie a najmodernejšie stroje sa púšťajú do skúšobnej prevádzky. Spoločnosť MTU plánuje naplno začať s prácou v decembri 2022, len 17 mesiacov po začiatku výstavby. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že štát už má riešenie v súvislosti s dovozom nafty, ak Chorvátsko nepovolí prepravu ruskej nafty do Srbska cez chorvátsky naftovod Janaf. Spomenul, že existuje aj iná možnosť dopravy nafty než cez naftovod, ale iné spôsoby sú oveľa drahšie a je tu okolo dopravy dosť problémov. Prezident zajtra verejnosti zverejní stav celej situácie a vysvetlí riešenie, ktoré vláda má a ktoré nie je vecou každodennej politiky. Premiérka Anna Brnabičová dnes po stretnutí s podpredsedom Európskej komisie Margaritisom Šinasom vyhlásila, že Európska únia od začiatku migrantskej krízy v roku 2015 až dodnes pomohla Srbsku sumou vyše 200 miliónov eur na budovanie ubytovacích kapacít a ostatné potreby riadenia migrácie. Dnes bola podpísaná dohoda o ďalšom nenávratnom grante vo výške 36 miliónov eur. Brnabičová povedala, že komisár Európskej únie včera spolu so srbským tímom obišiel jedno centrum, aby videl, ako sa využili poskytnuté dotácie a ako Srbsko pokračuje v boji proti ilegálnym migrantom. Od začiatku krízy cez Srbsko prešlo 1,5 milióna migrantov, pričom bolo potrebné zabezpečiť 10 miliónov prenocovaní. Migranti prichádzajú najmä zo Sýrie, Afganistanu a Pakistanu, pričom Brnabičová zdôraznila, že Srbsko preukázalo humánnu tvár a prevzalo svoju časť zodpovednosti. V súčasnosti je 197 detí migrantov, ktorí sa zdržujú v našej krajine, zapojených do vzdelávacieho procesu. Cena chleba bude ohraničená ešte na 60 dní, rozhodla vláda Srbska s cieľom predísť narušeniu a zachovať životnú úroveň obyvateľstva. Maximálna cena chleba známeho ako Sava v najbližších dvoch mesiacoch bude 53,5 dinára. Spomenieme aj nové ceny paliva. Maximálna cena eurodieslu bude najbližších 7 dní 216 dinárov za liter a maximálna cena benzínu BMB bude 175 dinárov, zverejnilo Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií. V porovnaní s minulým týždňom cena dieslu je vyššia o 3 dináre, rovnako aj benzín zdražil o 3 dináre za liter. Tieto ceny budú platiť do 14. októbra do 15. hodiny. Za 6 dní, odkedy začalo sčítanie obyvateľstva, bolo sčítaných zatiaľ 1,3 milióna obyvateľov, zverejnil to Republikový štatistický úrad. Sčítaných je 650 000 bytov a 500 000 domov. V celom Srbsku je v teréne 15 000 sčítacích komisárov, z toho 107 je v staropazovskej obci. Občania odpovedajú na 69 otázok. Na 3 otázky odpoveď nie je povinná, ide o národnosť, vierovyznanie a materinský jazyk, ale inak je občan povinný zúčastniť sa na sčítaní. Ak sčítací komisár nenájde doma nikoho, zanechá v schránke oznámenie a termín sa dá dohodnúť aj telefonicky. Na dobročinnom koncerte ľudovej hudby, ktorý sa konal včera večer v divadelnej sále v Starej Pazove v organizácii Spoločnosti pre afirmáciu invalidov Fenix a bol určený pre Veľka Saviča z Vojky, tam sa vyzbieralo 500 000 dinárov. Bolo to v rámci 109. stretnutia členov Fenixu a ako povedala predsednička Fenixu Jelica Despotová, za 28 rokov existencie ich spoločnosti toto bol 9. humanitárny koncert v ich organizácii. Vystúpili speváci Beky Bekič,
Seka Aleksič, Milica Todorovič, Emilia Despot, Stefan Radovič a hudobníci Jan Čemerský, Goran Trifunov, Dušan Ďurič a Ognen Opačič. Veľko Sávič z Vojky je 5-ročný chlapec, ktorý potrebuje operáciu chodidiel a kĺbov, ktorá stojí 9000 eur. Po operácii sa ešte niekoľko týždňov bude zotavovať v kúpeľoch. Pri organizácii koncertu pomohla obec Stará Pazova, početné inštitúcie, firmy aj jednotlivci. Jubilejný 20. ročník detského hudobného festivalu Minitiny Fest sa bude konať v Starej Pazove zajtra v divadelnej sále od 17. hodiny. Ako každoročne, malí speváci zo základných škôl z územia Staropazovskej obce predstavia svoj spevácky talent, a to v dvoch kategóriách. Mini, kde sú mladší žiaci a tentoraz tu bude súťažiť 12 účastníkov. A v kategórii starších žiakov Tiny sa predstaví 8 spevákov. V revuálnej časti vystúpia víťazi z minulých ročníkov a herec Slobodan Bodaninkovič. Programom bude sprevádzať Branimír Rosič. Organizátorom podujatia je Stredisko kultúry Stará Pazova a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Program začína zajtra o 17. hodine a vstupné je 300 dinárov. Časť súboru kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy dnes ráno odcestovala na 17. medzinárodný festival do bulharského mesta Mikreva. Ide o súťažný festival, ktorý potrvá do 10. októbra a naši ochotníci vystúpia počas všetkých troch dní. Pripravili si 6 choreografií, v rámci ktorých predstavia folklórnu tvorivosť a kultúru v Srbsku. Mladosť sa na tomto festivale zúčastňuje už po štvrtýkrát. V roku 2006 v Mikreve získali prvé miesto a v roku 2008 tretie miesto. Oznámenie z elektrodistribúcie v pondelok 10. októbra budú v čase od 10. do 12. hodiny bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove na ulici Železnička od čísla 1 a 2 po číslo 73 a 76. Práva z futbalu. V 9. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina sa bude hrať obecné derby. Tentoraz sa stretnú Staropazovská jednota a Podunavac z Belegiša. Zápas odohrajú v sobotu na teréne jednoty. O Mladinac z Nových Bánoviec v sobotu bude hrať proti OFK Báčka v Báčkej Palanke. V 9. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v nedeľu Dunaj odohrá zápas na svojom teréne proti Slobode z Dolného Tovarnika a Radničky z Novej Pazovy v Novom Sade bude hrať proti Indexu. A ešte Sriemska liga, 9. kolo. Sremat z Vojky v nedeľu privíta klub Borac 1925 z Martinca a Jadran z Golubiniec bude hosťovať v Nočajskom Salaši, kde si zahrá s mužstvom budúcnosti. Všetky zápasy sú na pláne o 15. hodine. Cez víkend bude v Starej Pazove polooblačno, v sobotu prevaha oblakov slnka pomenej, v nedeľu o niečo viac slnečných lúčov. Teploty od 8 do 11 stupňov ráno a najvyššie denné teploty sa vyšplhajú na 21 až 23 stupňov. Vietor mierny, v sobotu zafúka premenlivo z viacerých smerov a v nedeľu prevažne zo severu. Jedna zaujímavosť. Dnes je Svetový deň úsmevu. Pripomíname si ho od roku 1999, a to na počesť Richarda Bala, ktorý vytvoril tzv. Smajlíka. A spomenieme ešte meninových oslávencov. Dnes vo Vojvodine oslavuje Eliška, Ela, zajtra Eugénia a Una a v nedeľu Silas a Anastázia. Piatkové správy končia. Prihlásime sa po víkende. Majte sa pekne.